13. máj, 7:29 a dnes ani zajtra Boston Bruins nehrá v NHL. Jaro Halák môže dnes oslavovať. Dnes totiž oslavuje 35? O rok viac. 85 on je. 36 už. Tak všetko najlepšie, Jarovi Halákovi. No samozrejme. No a keby dostal takú kyticu nejakú, nejaký húdenín, skúsme si predstaviť, že pracujeme v mesiarstve. Mňa by to potešilo. Aj mňa, a tam pri týchto všetkých vôňach by nám napadol hit. Toto by sa inak pekne vynímalo v nejakom životopise alebo v nejakej sfilmovanej dráme alebo v komédii, nejakej spevackej legendy. Či to tak naozaj bude, nevieme, ale v každom prípade ten začiatok príbehu nie je vymyslený, ale reálny. Rádio Express fanzí Sokolom. A preto hľadáme pesničku pre slovenskú futbalovú reprezentáciu. Slovensko! Rozospievaj tribúny a vyhraj zmluvu na 10 000 eur. Nezabudnite, že stále platí výzva pre kapely, spevákov, speváčky, či už amatérov, ale aj profesionálov. Zložte a nahrajte pesničku pre našich sokolov, teda pre našich futbalových reprezentantov a vyhrajte honorovanú zmluvu na 10 000 eur od Slovenského futbalového zväzu. Juliusa alias Diama, ktorý pracuje v mesiarstve, nenakoplo paradoxne tých 10 000 eur, ale partnerka. Ako vznikla tá pesnička, alebo ako si sa k tomu dostal, že si sa zapojil do tej výzvy Rozospievaj tribúny? Ja som bol práve v robote, keď mi to posielala priateľka, že to počula v aute, hneď si to vyhľadala na internete. Tak hneď, ak som prišiel z práce, ona išla spať a ja som si to v obývačke nahral. Počkaj, takže to bolo taká, že spontánna akcia? To bolo za pol hodinku hotové úplne. Ja si neviem predstaviť, že prídem z roboty a sadnem teraz a začal by som skladať pesničku. V noci. V noci ešte navyše. Venujem sa tomu teraz od nového roka, tak aktivnejšie. Venoval som sa hudbe, ale potom som si dal takú pauzičku. Malý sa mi narodil a tak. 8 rokov som nič nerobil skoro. Toto ťa nakoplo? Toto ma tak nakoplo, no. A odkiaľ si zobral text? Lebo keď 8 rokov človek sa venuje iným veciam a potom sa vráti k tomu, to vieš, že či to išlo tak ľahko? Čo ja za 5 minút napíšem v pohode. Čiže ty si nejaký to normálne, že zrazu ťa kopne múza a ideš, hej? Jasné, keď mám nejaký nápad, že to sám mám vymyslieť, alebo takáto nejaká výzva, tak to je ešte lepšie. A teba múza kope zásadne v noci? Mňa múza kope, kedy sa je zachce. Za koho kope tvoja múza? Za Sokolov. Aká by podľa teba mala byť tá správna skladba na vyhecovanie, či už futbalovej reprezentácie alebo športovej? Ja mám odpoveď. Tvoja, že Julo? No, jasné, že moja. Nie, ale tak ja som sa hlavne špecializoval na ten refrén. Nech je ten refrén chyplavý, nech si ho hmutajú aj ešte pol dňa potom vypočutí tej pesničky. No ale aby sme nechodili okolo horúcej kaše, tak toto znie. Koho vidíš na tráve, práve, Sokolí sme a stále hráme. Ideme, kým nevyhráme, dáme góla, dáme káve. Sníva sa rád na ten víťazný gól, no tak pridaj sa, nech náš tým zvíťazí. Každý modlí sa, už aby v tej bráne bol, no tak pridaj sa, chceme gól víťazný. No ak vás teraz niečo koplo, tak to mohla byť múza, hej? Lebo múzy sú už raz také, hej? Tak tvorte. Ešte sa totiž stíhate zapojiť. Pesničku hľadáme v spolupráci so Slovenským futbalovým zväzom a poslať ju môžete do 30. mája. No a potom zo všetkých súťažných pesničiek vyberie do finálového hlasovania tie najzaujímavejšie kvalifikovaná porota, ktoré je bývalý reprezentačný kapitán Martin Škrtel, hudobný expert Juraj Čurný a profesionálny fanúšik Marian Pôša. Viac informácií nájdete na našom webe express.sk. Rozospievaj tribúny. Naši futbalisti potrebujú tvoju pesničku. Zlož, spievaj, fandi a vyhraj zmluvu na 10 000 eur. Viac na express.sk. Hemendex.